Vedel si o tom, že 96% podnikateľov v USA nepresiahne $1 milión v predaji ročne? 54% z tých 96% urobí v predaji ročne menej ako $25,000. S týmito výsledkami by bolo pre niektorých lepšie, keby sa zamestnajú, pretože v zamestnaní nenosia na svojich pleciach až takú veľkú zodpovednosť. Veľmi podobné je to aj v Európe. Ak sa bojíš príklad zvyšovať ceny, pretože konkurencia za toľko nepredáva. Ak sa bojíš ísť vlastnou cestou a budovať niečo, čo ešte na trhu nie je, tak ti garantujem, že sa z tých 96% len tak ľahko nevymaníš. Ale ak chceš rásť a prinášať na trh niečo nové, inovatívne a oddeliť sa tak od konkurencie, tak je dôležité začať myslieť inak, ako myslí väčšina. Ak chceš rásť a dostať sa na next level, tak ťa pozývam na strategickú Next Level Challenge, kde sa dozvieš, ako dostaneš svoj biznis na ďalší level. Ukážem ti stratégiu, vďaka ktorej môžeš znásobiť svoje ročné príjmy, skrátiť svoj pracovný čas, dostať sa viac do kľudu a získavať potrebné zdroje na rast tvojej firmy. Klikni na link, ktorý je pod týmto videom alebo nad týmto videom a zarezervuj si tak svoje miesto.